Že tá party včera úplne akože nuda. Sa vôbec nebavil. To je smiešné. Ešte som fest unavená, som pretancovala celý večer. Vôbec. Jedna. A to včera bola nejaká party? Akože som tam nebola. Ako som sa ja vlastne dostal domov? Za čo som vlastne ja včera pil? Veď ja ani peňaženku nemám pri sebe. Uložíš mi desku. To fakt. Nemám už žongli, vozidla, Ďakujem, važím na pivko. Kedy sa to... Čo je to? Čoho je to? Prečo mám v toge? Marika, veď Spomen si, kde si mal ten revací kútik. No, zamknutá celú noc, čo? No, a to ste videli, ako dopadol ten duch? To čo bolo? No názum dopadol. No ale kde? Však tu mal byť. No už pol hodinu meška, akože nechápem tiež. písal niečo na piatok. Mne tu prišla nejaká tá notifikácia. Čeknem. Vyťahnem stogy. Počkaj. No. Sekundu. Čo máš za prístroj? Ešte to tam nie je. To mi normálne Archimedes zrobil. Dal nejaké klapky a také tie veci. Fakt či všetko, aj Wi-Fi chytá. No, Wi-Fi. Ja vám to prečítam na moc. Čítaj. Dobre. Kamaráti. To sme my. Včera ma niekto uniesol. Serious shit. A zavrel do Pandorinej skrinky. Posielam žiadosť o mesiac dopredu. Dobre. Tak mi prosím vybavte a potrebujem triedne knihy 5. A, B, C, aj D. Fúha. A smutný smajlik, takže je to vážne. Ja mu tam napíšem, že Braško... No, čekuj to. Smutný smajlik. Čo ideme robiť? No počkaj, odpíšem mu, že Braško... Ideme. Je rozhodnuté. Tak. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to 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 catch me riding dirty. They can see me lean, tense, so it ain't easy to be seen. When they see me ride by, they can see the gleam and the shine on the deck in the TV screen. Ride with a new chick, she like cola, next to the PlayStation controller. If a full trip, then I'm gon' show ya. Send a jacker into a coma. Girl, you ain't on crazy like Crazy Bone, tryna make your money, tryna have no babies. Ride clean as well, so I pull in ladies. Laws on patrol, and you know they hate me. Music turn on the... Nemám autičko, Kamočko, ja som vedel, že mám tiket. Kto dáva nástup? Fú, kamaráda, ale toto bude ťažký oriešok. Počkaj. Čo je vlastne povieme? No to je úplne jednoduché, teraz sme vždycky, odplnenky nie sú problém, sme vždycky vybavili. Hlavne sa ty ani za Boha nemôžeš pozrieť do očí, lebo dopadneš ako... Kto chýba? No, Die a Schuster. Šustr, kabinet, okamžite! Kde ste boli? Prečo meškáte? Kde máte ospravedlnenky? Toto už je strašné s vami. Toto nemá obdobu v tejto škole. Kde sme? Ale naozaj som bol chorý. Ja mám slabú imunitu. Ja ti dám slabú imunitu. Hast mir
Máme problém. Chýba mi jedna petáková. Máme čo chcete. Vážne? Vysí nad vami Damoklov meč. A? Jak sa dohodneme? Vedeli by sme sa dohodnúť, ale musíte nám dať červenú platku za to. Ako to spravíme? Môžeme to urobiť Ja viem. po dobrom. Ja viem. Ja Čo vám dám poznáte? hádanku, ale keď ju vyriešite, tak ja vám dám tieto knihu a vy vydáte petáku. Ale musíte mi dať najprv tú petáku, tú hádanku. Ale vy ste tu tá, ktorá je pod tlakom z Európskej únie. To je taková jedna forma. Ale každopádne... Dobre, dáme tú hádanku a potom to vymeníme. Dobre. Ste dá? Môžete si vybrať niekoho z triedy, niekoho múdreho. Ste dá? Môže byť Zuzka. Takže dáme hádanku. Dobre, takže tá hádanka teda bude následovná. Máme kopec olín, na ktorom sedí Zeus. A pozerá sa na mesto Sparta a Atenu. Tá vzdialenosť, na ktorú sa pozerá, je teda 4000 alebo 45 000 kilometrov a na Ateny sa pozerá a tá vzdialenosť je 2000 kilometrov. Otázka je, no hádanka, koľko kilometrov je zo Sparty do Aten? Ak toto uhádnete, tak vymením tieto za petákov. Veď, pozriem a vidím. Počkaj, či je daj to do ruky. Dobre, takže na dnešných labákoch budeme pripravovať nápoj lásky. Uvidím, snad sa vám to podarí, receptov je veľa, uvidím, kto z vás bude úspešný a komu z vás sa podarí pripraviť niečo, čo keď ten druhý potom vypije, tak možno aj nejaká tá chémia bude fungovať. Takže dve alebo tri také tie stručiky škorice, levandule za kávovú lyžičku, keros metopiera, to neviem ako sa vám podarí, keď to chytíte,
Babské ucho, eventuálne môže byť aj čínska huba, hej. A 3 chlopy spod pažia milovaného. No. Toto všetko budeme spolu miešať a variť. A v prípade úspešného pokusu po nejakých možno 20 minútach potom to musíte dať milovanému vypiť. Takže uvidíme, či sa vás podarí, alebo nepodarí. Pán profesor, No. budem k tomu potrebovať aj vodu. Áno, tak tam môžete použiť, aj tu máte, poďte sem. Jej, tu je nejaký suchý. No, takto toto daj, bože, veď to tam daj, veď ja to pomiešam, veď to je jedno. Aké to má byť farby, to nevieme? Nie. Viviana, no daj ten... Počkej, Nakoniec. Skoro už to bude. Daj, Aďo. Toto musí fungovať. Určite, hej. Počkaj, že Frederiková bradavka, ale stužkujeme ju. Áno, prosím. Ale nie, to je... Jasné, že cez. Toto nemôže byť. Pamätá na tvoje chemie, Mariš. Taký môže byť. Keby ty vyhľadá tak akož tá bradavka. Tak daj ešte do toho daj. Ja viem, veď mám sa dohodnú. Ja mám ešte By som možno stane, že tej stáva je hľadá. A dáme viacej vlasov, nemožno bude viacej zalúbené. Ako si tam chceš na svoje krátke? Ja už si nehryzem. Ja si chcem dať rúžové, ale už na svoje. Co? Taká rúžová? Super. Pinzety. Nemôžeš takto zaviať. Už no, podarilo sa, či sa nepodarilo? Neviem. Máte. Pán profesor, ja mám takú otázku, mohli No. by si tu prosím ísť? Poďte, prosím, k nám sa pozrieť na to. Áno. No, viete. Mohlo by byť, možno. A čo tam ešte máme dať? Ja som to ešte pomalila, ne? Tak, budete mi spolupracovať. Pán profesor, ste v pohode? Ale áno. Viete, lebo ja by som vedel niečo potreboval. A čo? Potreboval by som od vás tento tretný výkaz. Či by ste mi ho mohli veľmi láskavo poskytnúť. No, všetko sa dá, keď sa chce. Čo budem potom musieť urobiť? Už nič. Ďakujem, ste veľmi láskaví. Tak sa Dobre, tak sa teším. Dobre, OK? Today we are going to cover future tenses. I'll just give you a couple of lectures, you know. Okay. Here you go. Te amo, moneda te amo, al viento te amo,
si sabe cara, dirá que tu amor está muerto, yo te... Kam sa pozeráš? Kam sa ty pozeráš? To je moja Helena. Ty čo tu robíš? Veď jej srdce patrí len mne. Ale ja mám jej fotku pri srdci. Tak sa poď byť. Tak si poď strihnúť. Come on, this is not necessary. What are you doing? What are you fighting over? Stop it. Poznámky za seminár. Arbet 5, Bachron 5, Bajerová 5. Ste počuli, čo ten Sokrates zase povedal na tej hodine? Akože na filozofii, že? Ježiš, to čo on zadal, Pane Bože. A na matike ale že ten príklad sa dá vypočítať nejakým novým spôsobom, že nejaká kružnica. Ja som tiež pozerala, Ježiš, ale Pythagora som vtedy fajnovo vysmiel, hej, to som sa pobavila celkom. Ja som tak sedela, že no dobre, to tak myslíte. Čo tam vždy pípa? Mi došlo upozornenie z Your Edu. Že mám z tej matiky 69. Nie. Ako na čo som sa to učila, rátala som celý worksheet. No dobre, ty si rátala worksheet, ale na čo by sme akože práve tie triedne knihy, keď aj tak tá Edu 5 funguje? To je pravda. No. No, a čo? Akože urobíme teraz. Však ale bajtočku by sa to mohlo dať nejako vypojiť, nie? No, ozaj inak. No? Tak vyťahneme proste vykrávame ten celý systém, tak to padne. Tak ideme do toho. Vieš, báby, tu nie je nikdy lúč. A to bude sakra. A čo teraz? Nefunguje to? Ale tak ja sa idem teda kúkať, že či náhodou niekto nejde, lebo... A ja poviem na som tiež. No dobre. Kika, vypojíš to? Báčiraková samozrejme 5, Pažíková 5, Denis no možno 4. Maťa no 2, Dáša 5, Ivana 5.